Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či to, čo vnímame ako pevnú, stabilnú realitu, nie je náhodou len ilúzia? Poďme sa spolu ponoriť hlbšie pod povrch nášho sveta a odhaliť jeho skryté tajomstvo. Každý jeden deň sa zobudíme a tak nejak automaticky sa spoliehame na to, že svet okolo nás je pevný, predvídateľný, súvislý. Ale čo ak je toto všetko len taká povrchová ilúzia a pod ňou sa skrýva niečo, čo je oveľa dynamickejšie? Je to tak, pod povrchom nášho bežného vnímania leží realita, ktorá neustále doslova bliká. Vzniká a zaniká, a to v takom tempe, že si to ani nedokážeme predstaviť. Dobre, aby sme sa v tomto vedeli zorientovať a pochopili túto povedzme mihotavú realitu, pomôžeme si dvoma kľúčovými pojmy. Prvým je akýsi prvotný chaotický šum a druhým sú formy, ktoré sa z tohto šumu celkom prekvapivo vynárajú. Takže, skúsme si to predstaviť nejako takto. Ten šum to je ako surový, nekonečný potenciál celého vesmíru. Ešte nemá žiadny tvar, žiadnu štruktúru. A forma to je už všetko konkrétne, čo z tohto potenciálu vzniká. Stromy, planéty, myšlienky, proste celý štrukturovaný svet, ktorý zažívam. No dobre, ale odkiaľ sa tento fundamentálny šum vlastne berie? A tuto začína byť naozaj fascinujúce. Pretože odpovede, alebo aspoň ich náznaky, nachádzame na dvoch miestach, ktoré by ste asi nečakali spolu. V modernej kvantovej fyzike a v tisícročia starej filozofii. Pozrime sa najprv na tú fyziku. Tá nám hovorí o niečom, čomu sa hovorí kvantová pena. Predstavte si, že sa pozrieme na tú úplne najmenšiu možnú úroveň reality. Tam časopriestor nie je hladký, je to skôr ako vriaca polievka. Chaotické more neustálych náhodných výkyvov, kde častice doslova na zlomok sekundy vznikajú z ničeho a hneď zase zanikajú. A teraz, ten druhý pohľad, ktorý je o to fascinujúcejší. Dávne kontemplatívne tradície, napríklad tibetský dzogchen, opísali niečo veľmi podobné. Hovorí o prvotnom základe, ktorý je síce sám o sebe úplne čistý a bez formy, ale zároveň v sebe nesie neskutočne silnú, dynamickú energiu, potenciál na to, aby sa z neho mohlo zrodiť úplne všetko. Takže, máme tu dve úplne odlišné mapy, že? Jedna je z laboratória kvantovej fyziky, druhá zo starovekých textov. Ale obe, a to je to kľúčové, ukazujú na to isté hlboké teritórium. Na pravdu, že pod všetkým, čo poznáme, je akýsi dynamický silný šum, základ, z ktorého sa všetko rodí. Logická otázka teda znie, ako presne sa z tohto chaotického, nediferenciovaného šumu vynoria stabilné a rozpoznateľné formy. Či už hovoríme o obrovských galaxiách, alebo o niečom tak prchavom, ako je naša vlastná myšlienka. Začnime na tej najväčšej kozmickej škále. Je to naozaj ohromujúce. Teória inflácie v podstate hovorí toto. Hneď po veľkom tresku existovali len tieto drobné mikroskopické kvantové vlnky, náš šum. Potom ale prišla fáza extrémne rýchleho rozpínania vesmíru, ktorá tieto vlnky natiahla do gigantických rozmerov. A presne tieto natiahnuté fluktuácie sa stali zárodkami, akýmisi semienkami, z ktorých neskôr vznikla celá štruktúra vesmíru, všetky galaxie, ktoré dnes vidíme. Z mikroskopického šumu vznikla kozmická forma. A teraz sa presúďme z obrovského vesmíru priamo do našej mysle, pretože niečo veľmi podobné sa tam deje každú jednu sekundu. Naše zmysly sú neustále bombardované surovými, nespracovanými dátami. Je to chaos farieb, zvukov, pocitov, čistý šum. A až keď naša pozornosť zaostrí na malý kúsok tohto šumu, až vtedy naša myseľ z týchto dát poskladá a vytvorí koherentný vnem, napríklad vnímaný objekt, formu. Poďme teraz tento proces preskúmať ešte detailnejšie. Priblížme si to až na úroveň jedného jediného momentu vedomia. Pretože keď zistíme, aký neuveriteľne rýchly tento proces v skutočnosti je, bude to dosť šokujúce. Staroveká buddhistická psychológia, známa ako Abhidhama, sa na vedomie nepozerá ako na nejaký plynulý, súvislý prúd. Namiesto toho ho analyzovala ako sled jednotlivých, oddelených momentov mysle. A tieto momenty nazýva cita. Je to skôr ako bleskurýchlá séria záberov, nie plynulý film. A každý jeden tento moment mysle, tá cita, má svoj vlastný, extrémne krátky životný cyklus. Skladá sa z troch fáz. Vznikne, na nepatrný zlomok sekundy je prítomný a okamžite zaniká. Vznik, trvanie, zánik. A znova a znova. A teraz prichádza to číslo, ktoré je takmer nepochopiteľné. Tá rýchlosť je totiž,
Astronomická. Tieto staroveké texty opisujú, že v priebehu jedinej sekundy sa v našej mysli udeje, vznikne a zanikne viac ako 250 biliónov, áno, biliónov týchto momentov vedomia. Aby sme si to vedeli aspoň trochu predstaviť, pozrime sa na toto porovnanie. Vidíme tu, že číta, teda moment mysle, má istú životnosť. Pod ním je rúpa kalápa, čo je v podstate najmenšia jednotka hmoty. A tá trvá 17-krát dlhšie ako jeden moment mysle. Čo to znamená? Znamená to, že naše vedomie je v skutočnosti neporovnateľne rýchlejšie a jemnejšie ako hmota, ktorú vníma, mysel bliká rýchlejšie ako svet. Takže ako je potom možné, že máme pocit nejakého stabilného ja a pevného sveta? Odpoveď je v koncepte zvanom santáty, čiže kontinuita. Je to presne ako pri filme. Film nie je plynulý pohyb. Je to len séria statických obrázkov, ktoré sa premietajú tak rýchlo za sebou, že náš mozog si vytvorí ilúziu pohybu. A presne tak je to aj s našou realitou. V skutočnosti je to len mihotanie. Dobre, toto všetko je možno fascinujúca teória, ale na čo je to dobré? Prečo je dôležité pochopiť a možno aj zažiť toto mikroskopické mihotanie reality? Odpoveď leží v tomto kľúčovom hľade. Keď človek naozaj do hĺbky pochopí a uvidí túto pominuteľnosť, to, že absolútne nič nie je trvalé, tak priamo tým zasiahne koreň vlastného utrpenia. Pretože naše utrpenie z veľkej časti vzniká práve z toho, že sa zúfalo snažíme držať vecí, ktoré sú z podstaty nestále. Lípneme na nich, ako by boli večné. Tá cesta k oslobodeniu potom vyzerá asi takto. Utrpenie, ako sme si povedali, vzniká z lipnutia na pominuteľných veciach. Prax meditatívneho vhľadu, vipassana, je vlastne tréningom videnia tohto neustáleho vznikania a zanikania, z momentu na moment. A keď človek priamo na vlastnej koži zažije, že všetko je len mihotanie, že neexistuje žiadna pevná substancia, ktorej by sa dalo držať, tak sa základ pre toto lipnutie jednoducho rozpustí. A s ním odchádza aj bremeno obrany nejakého pevného, no v skutočnosti neexistujúceho ja. To, čo prichádza, je hlboký pocit pokoja a slobody. A to nás privádza nakoniec k jednej hlbokej a veľmi osobnej otázke. Ak príjmeme, že realita je naozaj len neustálým, nepredstaviteľne rýchlym mihotaním medzi existenciou a neexistenciou, čo si teda vyberieme uvidieť v tom jednom krátkom záblesku, ktorý nám je daný?